Bok, kako si? Želiš li naučiti pričati hrvatski? Baš tečno. Da te ljudi u Hrvatskoj konačno razumiju, a ne da samo razumiješ ti njih. Što kažeš? Ak je odpoved na to pozitivna, pozivam te na moj kurs horvačtini. Ja sam Marija Hrvatić, učiteljka horvačtini, a zakladateljka tohto projektu Milovnici Horvatska. A htjela bi sam da pozvat na jednu skušobnu zadarmo hodinu horvačtini, aby si vidjel, či sa ti vôbec to páči, alebo nepači, takže je to úplne zadarmo, bez žiadnych závazkov. A tá hodina sa bude kodať 24. oktobra, piatok od 19 hodín. Takže ak te tako niečo zaujíma, nevieš sa rozhodnúť, či je online spôsob doučovania pre teba alebo nie, prihlas sa, tu dole nižšie nájdeš môj e-mail, ty mi pošleš e-mail a ja ti potom pošlem všetky instrukcie, čo ako sa prihlasiť, nejaké vecičky, čo môžeš dopredu pozrieť, ako sa už do teda môžeš učiť a tak. A ak máš hociaké iné otázky, možno te zaujíma individuálne doučovanie chorvačtiny, alebo učenie ako samouk, alebo jednoducho chceš si kúpiť nejaké knihy a nevieš ako, alebo chceš nejaké zadarmo materiály, môžem ti poslať. Takže kľudne mi napíš, môžeme si dohodnúť a takú jednu nezávaznú 15-minútovú hodinovú konzultáciu cez telefón, alebo cez Zoom, alebo také niečo. Takže, dobro, čujemo se, vidimo se uskoro. Bok!